Máme pre vás horúce správy z Marsu. Zistili sme, že na mliečnej dráhe je skysnuté mlieko. Pravdepodobne je vanilkovo-banánové. Nie, je banánovo-vanilkové. Nie, Trevor, je vanilkovo-banánové. Koľko máš rokov? 9. Nevyzeráš na to. Ja neviem. Ahoj. Miláčik, počula si, čo sa stalo? Ja nie som tvoj jogurt. Naživo sa nám hlási reportér Marek z bývalej celý Siriusa Blacka. Marek, máš slovo. Nachádzame sa vo väznici Siriusa Blacka. Pod ňou je pivnica, v ktorej Bubba kradne zemiaky. Vidíte, je tu veľká tma. Potom sa k tomu viedli pani Klopáčková. Dobre, ďakujem. Dobre, takže tu je hneď pani Klopáčková, a pýtame sa jej. Čo hovoríte o tom kradnutí kráľovských zemiakov? O tom Bubákovi, čo vám kradne zemiaky. Čo? O tom Bubákovi, čo vám kradne zemiaky. Á, zemiaky. Áno, Bubák. No, jaký ho chytím, kde sa teší, že toto je on. Veľmi zaujímavé, vyvíja sa tam jeho ruku na tomto. Dobre, takže pre mladších divákov toto není dovolené, takže... Takže našiel som v tej pivnici od Rusinky po zemiakoch, po kráľovských zemiakoch a dúfam, že toho zločinca zabil až Černa. A bojíte sa, že ešte furt žije? Nie. Veľmi sa bojím, že ich ukradne ešte viac. A prečo sa bojíte o tých zemiakoch, že vám ich ukradne? Lebo stoja. Sú veľmi drahé, jeden stojí 100 eur. Takže som našiel na tú pivnicu, že Bubák nechal stopy a jeden zemiak padol od svojej ruke. A čo chystáte? Chystáme Bubáka. Chystáme také... Musíme ho zabíjať a dávať do väzenia.